Chcem vás dnes všetkých privítať. Za chvíľu sa začne naša prehliadka svätostánku a budeme prechádzať cez takúto svätyňu. Toto je zmenšený model svätyne z doby Mojžiša. Za chvíľu po tomto úvode sa však pôjdeme pozrieť na model Mojžišovskej svätyne v skutočnej veľkosti. Je urobený v rovnakej veľkosti, aký by ste videli, keby ste boli medzi izraelským národom za dní Mojžiša. Teda pri našej prehliadke si ukážeme zariadovacie predmety, ako to vyzeralo, tvary, veľkosti a všetko. Svätyňa, ktorú postavil Mojžiš, bola prenosná, mobilná a preto sme ju postavili takisto, ako prenosnú. Pri prehliadke by som chcel vašu pozornosť upriamiť na tri veci. Najprv na to, ako sa svätyňa využívala, teda pozrieme sa na históriu. Ako prichádzali na nádvorie, ako a na čo sa používali predmety na nádvorí, potom ako prichádzali do prvej časti svätyne a ako sa používali predmety tam. To je to, čo sa dialo počas dennej služby. Okrem toho v svätyni prebiehal obrad, ktorý sa konal raz ročne na konci roka, kedy nepoužívali len tieto dve časti svätyne, ale kedy sa využívalo aj najsvätejšie miesto, svätyňa svätých. Tento deň sa nazýval Deň zmierenia, alebo Jom Kippur, alebo očistenie svätyne. To všetko označuje jedno a to isté. A keď tento výročný obrad skončil, potom sa znova vrátili k dennej službe, ktorá prebiehala opäť počas celého ďalšieho roka. To je niečo, čo sa robilo od čias Mojžiša až do doby Ježiša Krista. Každý rok prebiehala svätyňová služba, ktorej súčasťou bolo očistenie svätyne raz do roka. Potom si ukážeme, že tá denná služba alebo každoročná služba, tak ako sa opakovala, bola symbolikou pre svetovú históriu. Teda, keď sa budeme presúvať po jednotlivých miestach svätyne, ukážem vám, ako Ježiš naplnil tento predobraz na nádvorí v prvom oddelení a tiež v druhom oddelení svätyne. Teda, ukážeme si ten ročný cyklus a jeho naplnenie v dejinách. A vlastne predtým, než skončíme, si povieme, kde sa nachádzame dnes z tohto časového hľadiska svätyne. Tretia vec, ktorú si ukážeme, je, ako sa to všetko vzťahuje na vás a na mňa dnes. Pretože keď sa nad tým zamyslíte, predtým, než odtiaľto odídeme a presunieme sa do svätyne, chcem vám pripomenúť, že podľa listu Korinťanom aj my sme svätyňou, Božím chrámom. Čiže chcem povedať, že to, čo sa deje v tejto svätyni, prebieha vo všetkých svätyniach vrátane našej duchovne. A my si ukážeme, že svätyňa je riešenie na problém hriechu. Boh chce vziať hriech a zničiť ho a chce vziať človeka a vrátiť ho späť do Božieho kráľovstva. Teda tu pochopíme, že svätyňa bola zriadená pre nás, aby sme videli, ako Boh oddelí človeka od hriechu. Na to sa pozrieme pri našej dnešnej prehliadke. Svätyňu mal postaviť Mojžiš, ale obete tu boli už dávno odčias Adama a Evy a Kaina a Abela, teda obete tu boli. Ale až v čase Mojžiša Boh dal inštrukcie na stavbu svätyne. Teda povedzme si o tom niečo. Na hore Sinaj Boh ukázal Mojžišovi, ako má postaviť svätyňu a všetky detaily, ktoré s tým súviseli. Potom Mojžiš zostúpil z hory. Po uplynutí istej doby a povedal Izraelitom, aby zhromaždili všetok potrebný materiál. A oni sa začali pripravovať na stavbu svätyne. V priebehu 6 mesiacov vyrábali jednotlivé diely svätyne. Keď boli s prácou hotoví, po 6 mesiacoch mali všetko pripravené, mali to dať dokopy. Pán Boh v 2. Mojžišovej hovorí, prvého dňa, prvého mesiaca, 2. roku po východe z Egypta postavíš príbytok, stán zhromaždenia, postavíš ho celý za jeden deň. A tak sa aj stalo, postavili ho celý za jeden deň. Potom Mojžiš v podstate dostáva inštrukcie, ako má túto svätyňu používať. A keď budete čítať ďalej, zistíte, že Izraelci začali usporadúvať okolo svätyne svoje stany. Stany boli usporiadané takto. Tu, na tejto strane, vzadu a vpredu, boli 3 skupiny levitov. Tu táborili leviti hneď vedľa svetostánku. Leviti boli poverení, aby vo chvíli, keď sa zdvihne oblak, ktorý ich viedol, svätyňu poskladali a niesli ju za oblakom. A kde boli Mojžiš a Áron? Áronovi synovia boli jediní, ktorí mohli pracovať vo svätyni. A my vieme, že Áron bol veľkňaz a jeho synovia boli bežní kňazi. Ich stany boli tu vpredu pri vchode do nádvoria svätyne.
Tu by sme našli aj Mojžiša a jeho rodinu, tu teda boli stany Mojžiša a Árona. Potom vieme, že ďalej okolo svätyne bol priestor, ktorý bol prázdny. Podľa biblického textu to bola vzdialenosť asi 1 kilometra. Bol to prázdny priestor. Za týmto prázdnym priestorom táborilo 12 pokolení Izraelových. Tie boli rozdelené do 4 skupín. Z každej strany svätyne jedna. A teda medzi týmito skupinami a svätyňou, teda oblasťou, kde bývali Leviti, bolo prázdne miesto. A teraz si to predstavte. Izraelci postavili svätyňu. Pamätajte, Boh im povedal, spravte mi svätyňu, aby som býval uprostred vás. Na to musíme pamätať. Svätyňa mala byť Božím príbytkom medzi jeho ľudom. Synovia Izraelovi doteraz videli egyptských bohov v Egypte. A takto bola pre nich úžasná vec. Náš Boh príde a bude bývať priamo v našom tábore, hneď vedľa nás. Teda oni boli zhromaždení vonku a teraz na niečo čakali. Na Boha, ktorý sa mal prisťahovať do ich blízkosti, do ich tábora. Stalo sa to takto. Už vieme, že tam bol oblak, za ktorým šli. Potom Mojžiš a Áron boli poverení, aby pripravili obeť tú vonku. Položili ju na obetný oltár a potom sa niečo stalo. Z toho oblaku, ktorý sa vznášal niekde, tu zostúpil oheň, zapálil obeť, spálil ju a strávil ju. A Leviti boli poverení, aby tento oheň nikdy nenechali vyhasnúť. To bol jediný oheň, ktorý tu smeli používať. O tom si povieme za chvíľu. Teda zostúpil oheň a strávil obeť a ľudia to videli. Potom oblak, ktorý ich viedol, sa presunul sem v tvare stĺpa a vstúpil priamo do svätyne svätých. Potom biblická správa hovorí, že v svätyni svätých, tu medzi dvoma anielmi, zažiarilo obrovské svetlo. Silné jasné svetlo, ktoré predstavovalo, kde je Boh. A Izraelci videli, že Boh sa prisťahoval priamo dovnútra, do ich stredu. Teda poďme sa teraz pozrieť vonku na nádvorie a ukážeme si, ako to všetko do seba zapadá. Dobre? Tak poďme. Teraz sme pri bráne. Brána je vchod do svätyne. Môžete si všimnúť, že je na východnej strane. Pri úvodnom prehľade som spomenul, že Božia sláva zostúpila na svetostánok. Teda, keby ste stáli tu vonku, videli by ste oblak nad svätyňou svätých. Ďalšia vec, ktorú by ste uvideli, pamätáte si, ako som hovoril o ohni, ktorý zostúpil na obeť? Ten oheň potom horel nepretržite. Teda videli by ste stúpajúci dym. Vodne v noci tu bol oblak vo forme stĺpu a vodne v noci tu bol dym, ktorý vystupoval hore. Teda do svätyne sa vstupovalo touto bránou. Ukážeme si cestu do svätyne. A toto je vchod, toto je jediný vstup do svätyne. A vlastne Biblia hovorí takto. Priama a úzka je cesta, ktorá vedie do života. Teda keď tu stojíte a pozriete sa priamo dovnútra, vidíte, že cesta do svätyne k životu je priama. Ale široká je cesta, ktorá vedie do zahynutia. Teda chcem vám povedať o ceste, ktorá je priama a úzka. Ježiš hovorí, ja som cesta, toto je cesta, ja som cesta, ja som pravda, to je ďalší krok a ja som život. Ja som cesta, pravda i život. Ježiš je tou vstupnou bránou, dverami a oponou. Ježiš stojí práve tu a čaká na vás a na mňa, kým prídeme. Takto sem prichádzali synovia Izraelovi so svojimi obeťami. A tu stál kňaz, ktorý obeť preskúmal predtým, než vošli ďalej. Pamätajte, Ježiš hovorí, ja som cesta i pravda i život. Ježiš hovorí, ja som dverami ovčinca. Predstavte si tu Ježiša, ako tu stojí a čaká na nás, aby nás voviedol dovnútra touto cestou. Ale on hovorí, že je tu aj zlodej a zbojník. Ak chce niekto vojsť dovnútra inokadiaľ než týmito dverami, je zlodej a zbojník. My teraz pôjdeme týmito dverami, nebudeme preskakovať plot niekde inde. A ukážeme si cestu. Pozrite sa, čo hovorí Dávid. Dávid hovorí v Žalme 100, verši 4. Vojdite do jeho brán, toto je brána, do jeho brán so slavou, do jeho dvorán s chválou. Dávid rozumel, čo je účelom svätyne,
A to si teraz ukážeme aj my. Chcem vás teraz pozvať, aby ste prišli so mnou na nádvorie a povieme si, o čom to celé je a ako sa to vzťahuje na nás z pohľadu skúsenosti synov Izraelových a z pohľadu Ježiša a jeho diela. Teda presuňme sa dovnútra a pozrime sa na nádvorie. Sme na nádvorí. Na nádvorí v podstate uvidíte len dva predmety. Je tu oltár na obetovanie, je vyrobený zo šitímového dreva a pokrytý meďou. A máme tu umývadlo, aj to je medené. Biblia neuvádza rozmery umývadla, iba uvádza, že bolo vyrobené zo zrkadiel žien, ktoré konali službu pri dverách svetostánku. Teda bolo zo zrkadiel rozstavených, teda malo vysoký lesk. Boli tu teda len tieto dva predmety. Tu na oltári horel oheň, ktorý zostúpil z neba. Pamätáte si, ako sme o tom hovorili? Ten nemal nikdy vyhasnúť, teda ten oheň bol stále udržiavaný. Chcel by som, aby ste si uvedomili, že oheň bol veľmi symbolický. Symbolizuje Ducha Svätého. V Skutkoch apoštolov 2. kapitole čítame o ohni, ktorý zostúpil na učeníkov na letnice a predstavoval Ducha Svätého. Teda predstavte si tu ten oheň. Oheň mal svoje konkrétne určenie, mal oddeliť hriech od človeka. Viete, keď človek zhrešil, vznikol problém. Človek stratil Boží charakter. Teda, čo tu vidíme? Tu pri dverách na nádvorie stal kňaz a čakal na vás. A keď vojdete dovnútra, prídete ponajprv k tomuto oltáru na obetovanie. Rád by som vám predviedol takú ukážku, ako to fungovalo. Chcem poprosiť nejakého dobrovoľníka, aby prišiel ku mne a pomohol mi. Ako sa voláš? Jennifer, môžeš mi prosím pomôcť? Jennifer, rád by som ilustroval pre všetkých, ktorí tu sú, aby videli, čo robili Izraelci. Samozrejme, ty a ja sme prišli cez vstupnú bránu. Do brány sa prichádzalo s dvomi vecami. Človek prichádzal so svojím hriechom a s baránkom. Teda dám ti baránka, dobre? Jennifer, tu je tvoj baránok. Baránok je symbolom Krista. Pamätáte si, čo hovorí Biblia? Vlastne to hovorí Ján pri Ježišovom krste. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Teda toto bol baránok, ktorý predstavoval Ježiša. Teda ty si priniesla baránka. Ja ako kňaz som stál pri dverách a tam som sa s tebou stretol. Ty si zhrešila a vieš, že odplatou za hriech je smrť. Teda toto je pre teba veľmi dôležité. Teda chceš si byť istá, že tvoja obeť je dostatočná a vyhovujúca, pretože tebe je oznámené, buď zomrieš, alebo príjmeš zástupnú obeť. Teda ona sa dozvedela o zástupnej obeti a rozhodla sa ju doniesť. To je ten baránok. Pamätajte si, Biblia to hovorí veľmi jasne. Všetci zhrešili a postrádajú slávy Božej. Teda každý muž, žena a dieťa je pod trestom tohto zákona. A teraz vám ukážem, ako sa s tým vysporiadal Izraelita v starozákonnej dobe a ako sa s tým vysporiadame my dnes s pohľadom späť na Ježišovu smrť. A ako sa s tým vysporiada ona vzhliadajúc dopredu na Ježišovú smrť na kríži. Teda sledujte, čo sa dialo. Ty prinášaš baránka a ja ho skontrolujem. Baránok musel byť bez vady, pretože baránok predstavuje Krista. Pamätajme, Ježiš nikdy nezhrešil, nebolo v ňom hriechu. Všimnite si, že prezerám baránka, nie vás, nie teba, pretože mňa zaujíma baránok. Je tento baránok vhodnou obeťou? Teda po prezretí baránka prídeme sem na severnú stranu. Prosím, poď bližšie k tomuto stolu. Môžete si teraz všimnúť, keď sme sa presunuli sem na severnú stranu, že baránok, ktorého má, je najdrahšia obeť. Pretože mohli ste priniesť aj iné obete. Mohli ste priniesť dve hrdličky alebo holúbetá. Teda, keď ste si nemohli dovoliť baránka, mohli ste priniesť dve hrdličky. A ak ste si nemohli dovoliť dve hrdličky, mohli ste priniesť záhrzť múky. Teraz, Jennifer, predstav si, že si vonku na púšti, tu stojí svetostánok a ty si nemôžeš dovoliť baránka. Nemôžeš si dovoliť dve hrdličky, teda musíš priniesť múku. Teda musíš zohnať múku. Ale si na púšti, putuješ po púšti, kde nájdeš múku? Pamätáte si, čo sa dialo ráno? Ráno bola na zemi mana.
Vidíte, chcel by som, aby sme si uvedomili, že máme dočinenia s Bohom, ktorý nás skutočne chce mať vo svojom kráľovstve. Boh nás skutočne chce mať pri sebe, lebo on hovorí, ak si nemôžeš dovoliť baránka ani dve hrdličky, môžeš priniesť múku a tú múku ti dal on sám. Bola ráno na zemi vo forme many. Nikto nemohol povedať, že nemôže prísť a obetovať. To je Boh, ktorému slúžime, Boh, ktorý nás chce mať vo svojom kráľovstve. Ty si už urobila prvý krok a vošla dovnútra, vošla si vstupnou bránou. Teraz si ukážeme, ako sa preniesol hriech, ktorý zo sebou hriešnik priniesol na baránka. Hriech sa prenášal na baránka. Robilo sa to takto. Baránka položíme sem a teba poprosím, aby si si kľakla. Ty ako hriešnik pokľakneš a položíš svoje ruky na hlavu baránka. Keď ona kladie ruky na baránka, v podstate vyznáva svoj hriech. Ona vlastne hovorí, spáchala som hriech. Ona ho teraz vyznáva. A hriech, ktorý má, sa teraz prenáša na baránka. Ale majme na pamäti, baránok v skutočnosti nikdy neprevzal ten hriech. Baránok bol len symbolom. Baránok predstavuje Krista. Ale predsa ona to robí s vierou, že sa to skutočne deje. Aj keď sa to nestalo, až kým sa symbol baránka nestal skutočnosťou, keď zomrel sám Ježiš. Nezabudnite na to. Ale symbolicky teraz z nej hriech odišiel a prešiel na baránka. Môžeš sa postaviť, Jennifer. Teda, v tomto momente, po tom, čo sem prišla a preniesla svoj hriech na baránka, hriech preberá baránok. Nuž, odplatou za hriech je smrť. A Biblia hovorí veľmi jasne, že bez vyliatia krvi nedeje sa odpustenie. Teda ešte musí dôjsť k vyliatiu krvi. A dialo sa to tu, na severnej strane svätyne. Podám ti teraz meč. Biblia hovorí, že slovo Božie je ostrejšie nad každý dvojsečný meč. A pretože Božie slovo bolo neuposluchnuté, teraz musí zomrieť baránok. Teda podám ti meč, pretože ty si hriešnik. Možno si to neuvedomujeme, ale baránka musel zabiť sám hriešnik. Hriešnik ten hriech spáchal a hriešnik zabije baránka. Teda prosím, Jennifer, môžeš podrezať baránkovi hrdlo. Ale počkajte chvíľu, predtým, než ho podreže, položím vám otázku. Koho baránok predstavuje? Áno, baránok predstavuje Ježiša. Teda ja som ju poprosil, aby zabila baránka. Zabi prosím baránka. Keď ona podrezáva krk baránkovi, uvedomuje si, že zabíja zvieratko, ktoré predstavuje Krista. Uvedomuje si, že jej hriech spôsobuje smrť Ježiša Krista. Ja som tu s ňou. Zachytávam krv, ktorá tečie z tohto zvieratka do tejto misy. A teraz jej ukážem, ako má rozporcovať toto zviera. Ona musí oddeliť rôzne orgány, oddeliť tuk od rôznych orgánov. Takto mečom bude toto zviera deliť. Teda porež zviera. A keď ho takto reže, čo vlastne robí? Symbolicky oddeluje hriechy však. Predstavte si to. Keď to robí, ja som tu s ňou pritom. Potom vlastne ešte umie niektoré orgány a urobí nejaké ďalšie úkony. Je to veľmi popisné, čo všetko robí s týmto zvieraťom. Ale keď to dorobí, tak vlastne skončila. Ja od teba vezmem meč. A ty potom odídeš do toho otvoreného priestoru, o ktorom sme hovorili predtým, a vrátiš sa do svojho stanu. Ďakujem ti, Jennifer, za tvoju pomoc. A keď teraz pôjdeš na svoje miesto, ukážem ti, čo sa dialo potom s obeťou, ktorú si priniesla. Prosím teda, sledujte, ako naložím s Jenniferiným hriechom v nasledovných chvíľach. Keď sa ona teraz vráti a posadí sa na svoje miesto, ukážem vám, ako budem riešiť problém jej hriechu za Jennifer. Pamätajte, ona vošla dovnútra touto bránou. Toto je prvý krok, ktorý urobila na svojej ceste, keď sa vracia a prichádza do Božej prítomnosti. Všetko, čo je tu vo svätyni, nám len ukazuje, ako Boh oddelí hriech od človeka, OK? Je to len symbol toho, čo sa skutočne stane. Ale sledujte, čo sa dialo. Krv toho zvieraťa a aj samotné zviera kňaz priniesol na tento obetný oltár. Baránok sa prinášal na oltár podľa príslušného poriadku. Boh dal inštrukcie, ako má byť tento baránok posekaný. A my zisťujeme, že je to veľmi symbolické. Takto sa rieši problém hriechu. Viete, mne sa často stáva, že po celodennej únave večer len vklznem do postele a v krátkej modlitbe poviem, Pane, prosím, odpusti.
odpusť mi všetky moje hriechy a idem spať. Poznáte to? To je, ako by sme vzali baránka a takto v celku ho položili na obetný oltár. Ale týmto nedochádza k žiadnemu oddeleniu hriechu. Teda Pán Boh nám týmto ilustruje, že hriešnik musí niečo urobiť s oddelením tohto hriechu od seba. A my vidíme, že posekaním tohto baránka vlastne hriešnik skúma svoje srdce a pýta sa, čo sa mi na danom hriechu páči. Chcem znenávidieť ten hriech. Pozastavil som sa pri tom preto, lebo keď pôjdeme do svätyne a budeme hovoriť o krvi, ako sa dávala na rohy tamojšieho oltára, ako sa kropila na oponu, na zľutovnicu, možno sa opýtate, ako to čistili. Nuž, Biblia nezaznamenáva, ako sa to dialo, ale zaznamenáva, čo robil hriešnik s baránkom. Teda to, čo hriešnik robil s baránkom, je zjavne niečo, čo vy a ja potrebujeme vedieť o oddelení človeka od hriechu. Teda musíme si uvedomiť, že my vlastne musíme oddeliť ten hriech od seba a na oltár priniesť posekaného baránka. Teraz vidíte, že nesiem krv. Teraz ju vezmem a dám ju na štyri rohy obetného oltára. Potom ju vezmem a zvyšok vylejem tu vonku, v prípade normálnych obetí za hriech, ktoré hriešnik prinášal. Ale potom musím vziať kus toho zvieraťa tu z ohňa a musím ho zjesť. Tak sa tento hriech stáva súčasťou mňa. Potom, ako kňaz, tento hriech vezmem a zanesiem so sebou, keď pôjdem dovnútra do svätyne. Teda preniesol som hriech na seba. Ježiš niesol naše hriechy na sebe. Ale boli aj obete, pri ktorých sa všetka krv vniesla do svätyne. A teraz si o tom niečo povieme. Sem dám obeť, krvou potriem rohy oltára a potom nesiem krv do svätyne. Ale musíme si uvedomiť ešte jednu vec. Najprv prídem k umývadlu. Toto umývadlo sa používalo dvakrát. Pamätajme, v umývadle bola voda a tá voda pochádzala zo skaly. A táto voda sa používala pri tejto obradnej službe. Keď som bol tu, pomáhal som Jennifer pri zabíjaní baránka. A predtým, než teraz pôjdem k oltáru, prídem sem a umiem si ruky a nohy tu pri umývadle. Všetka špina na mojich rukách a nohách predstavuje hriechy a ja sa chcem uistiť, že je preč, že som čistý. To je veľmi symbolické. Rozmýšľajte o tom. Ja si pred príchodom k oltáru umývam ruky a nohy. Biblia to hovorí jasne. Keby som to neurobil, zomriem. Čiže je to ochrana pred smrťou. Potom konám prácu pri obetnom oltári za daného človeka. Symbolika je v tom, že predtým, než budem konať službu za iného človeka, chcem byť čistý pred Bohom. Viete, aj dnes tí, ktorí pracujú pre Pána, ktorí sú v Božej službe, ktorí pracujú pre iných ľudí, my všetci, ktorí sme v službe pre spásu iných ľudí, aj my sa musíme uistiť, že sme čistí pred Bohom, predtým, než vykročíme, aby sme pracovali pre niekoho iného. Vidíte tú symboliku? Ako si kňaz umýl ruky a nohy? Potom slúži pri oltári, ale potom sa znovu vracia a zase si umýva ruky a nohy. Chce si byť istý, že na sebe nemá žiadny hriech. A odtiaľ sa presúva a ide do svätyne. A za chvíľu si ukážeme, čo robil v svätyni. Služba vo svätyni v prvom oddelení bola súčasťou dennej služby. Kňaz tam chodil každý deň. Fakticky aj veľkňaz pôsobil vo svätyni a pracoval pri svietniku a pri oltári na kadenie, čo si ukážeme už za chvíľu. O tom si povieme, keď budeme tam. Ale pozrime sa teraz na to z hľadiska Kristovho života. Ale ešte sa chcem vrátiť k Duchu Svätému. Povedali sme si, že bol predstavený ohňom. Ak si spomínate, oheň mal spáliť hriech, ktorý som sem doniesol. A uvedomujeme si, že oheň je veľmi dobrým symbolom Ducha Svätého podľa skutkov 2. kapitoly. Pamätajte, že Boh povedal, že oheň, ktorý sem zostúpil, nemal nikdy vyhasnúť. A takisto pamätajte, že povedal, aby do svätyne neprinášali žiadny iný oheň. Pri zasvecovaní svätyne sem zostúpil Boží oheň a toto sa potom už pri obetovaní na tomto oltári nedialo. Oheň zostúpil len raz. A keď zapaľovali svietnik a kadidlo vo svätyni, museli použiť tento oheň odtiaľto. Teda nesmeli sem priniesť žiadny cudzí oheň. Avšak, ak si spomínate, boli dvaja muži, kňazi,
Boli to vlastne Áronovi synovia, ktorí boli v tej skupine 70, ktorí sprevádzali Mojžiša na vrch Sinaj, keď k ním prehováral Boh a tak ďalej. A oni dobre vedeli, že sem nemajú vnášať cudzí oheň. Ale oni to urobili. Vošli dovnútra bránou a boli opití. Prišli na nádvorie so svojimi kadidelnicami a v nich mali oheň zvonku. A potom vidíme, že Boh zoslal oheň z neba a oni boli strávení práve tu na nádvorí. Takto Boh jasne ilustroval, že to myslí vážne. Nevnášajte žiadneho cudzieho ducha na moju bohoslužbu. Boh chce oddeliť hriech od človeka prostredníctvom svojho svätého ducha. My nesmieme mať žiadnych iných duchov na našich bohoslužbách. Nech je to pre nás poučením aj dnes. Musíme sa uistiť, že všetko, čo sa deje, je podľa plánu, ktorý stanovil Boh pre svoju službu na oddelenie človeka od hriechu. A všimnite si, že je to úlohou Ducha Svätého, aby nás usviečal z našich hriechov. A my si o tom povieme viac o chvíľu. Ale predstavte si to spolu so mnou. Presunieme sa ku svätyni. Chcem vám ukázať cestu, pretože sme hovorili, ako Ježiš nás chce oddeliť od hriechov, ale všimnite si, že Ježiš nám po tejto ceste ide oproti. Teraz ešte nepôjdeme dovnútra. Chcem vám ukázať cestu. Spomínate, ako som vám povedal pri bráne, že priama a úzka je cesta, ktorá vedie do života? Hovorili sme o bráne, o dverách a o opone. Vošli sme bránou a teraz pôjdeme cez dvere. Ale sem vstupoval len kňaz. Jennifer prišla len na nádvorie, priniesla so sebou svoj hriech, svoju obeť a tá obeť bola zabitá na nádvorí. Ale teraz, keď budeme hovoriť o nádvorí, chcem, aby ste pochopili, že sa v ňom skrýva veľká symbolika. Predstavuje planétu Zem. A ukážeme si, že všetko, čo sa dialo na nádvorí, predstavuje dielo, ktoré vykonal Kristus, keď prišiel na našu zem. Ale teraz si prosím predstavte, že aj svätyňa má svoju symboliku. Je obrazom neba, OK? Keď čítate písmo, dočítate sa o nebeskej svätyni. Mimochodom, keď pôjdeme cez jednotlivé oddelenia svätyne, budeme často citovať zo zjavenia Jána a listu Židom. Obe tieto knihy sú plné informácií o svätyni. A za chvíľu zistíme, že svätyňa v nebi nemá nádvorie. Teda, keď hovoríme o tom, čo sa odohrávalo na nádvorí, to hovorilo dopredu o tom, čo Ježiš bude konať na zemi. Keď budeme hovoriť o tom, čo sa dialo vo svätyni, to hovorilo dopredu o tom, čo Ježiš bude robiť v nebeskej svätyni. Teda pamätajte, nádvorie predstavuje zem a svätyňa predstavuje nebo. Teda vieme, že v istom čase Ježiš prišiel a narodil sa v Betleheme, tak? Ježiš bol v nebi, vydal sa tou priamou cestou a povedal aj nám, aby sme šli priamou cestou. A prichádza, aby nám dal príklad, ako sa to robí. Teda Ježiš prichádza odtiaľ, z neba na zem. On ide opačným smerom ako vy a ja. My prichádzame týmto smerom, ako si za chvíľu ukážeme. Teda zisťujeme, že Ježiš prichádza na našu zem a rodí sa v Betleheme. 30 rokov pracoval v dielni ako syn tesára. A keď mal 30 rokov, prichádza k rieke Jordán. Presuňme sa teraz k umývadlu. Umývadlo je symbolom rieky Jordán. Ján povedal, hľa baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. A zisťujeme, že Ježiš prichádza k Jordánu, kde je pokrstený. Ale on ide ďalej. Od umývadla pokračuje týmto smerom. A ďalej 3,5 roka pracuje pre svojho nebeského Otca. 3,5 roka hojí skrúšených srdcom, uzdravuje chorých a potom prichádza k tomuto oltáru. Ten je symbolom Getsemanskej záhrady. Čo sa stalo v Getsemanskej záhrade? Tam Ježiš takmer zomrel. On vzal na seba hriechy celého sveta a jeho pot bol ako kvapky krvi. Takmer zomrel. Tento oltár je symbolom Getsemanskej záhrady. Tu bol Ježiš. Ale to nie je miesto, kde skonal. Pretože ho vzali na súdne pojednávanie, kde ho bili. Potom ho vzali mimo Jeruzalema, na severnú stranu za mestom a pribili ho na kríž, kde ho zabili. A teraz, pamätáte? Keď tu bola Jennifer, priviedol som ju na severnú stranu. Áno, Ježiš zomrel na severnej strane. Cesta, ktorou ideme po nádvorí, je cesta, ktorou kráčal Ježiš.
Keď kňaz vykonával službu tu na nádvorí, poukazoval na službu, ktorú bude konať Kristus. A teraz, vieme, že brána bola na noc zatvorená a ráno sa otvárala. Otvárala sa vždy ráno o 9, kedy sa konal obrad za všetkých ľudí naokolo. Každý Izraelita, kdekoľvek a akokoľvek ďaleko sa nachádzal, sa mohol o 9 hodine ráno obrátiť smerom k svetostánku. O 9 hodine tu bol veľkňaz a kňaz a tu na severnej strane bol zabitý baránok, tak ako som vám to ukázal spolu s Jennifer. A každý Izraelita to mohol prežívať, ako by tu bol, pretože tam, kde sa nachádzal, pokľakol a obrátený k chrámu sa modlil, ako by tu bol. Teda o 9 začal obrad. A vy ste mohli začať deň na svojich kolenách a vyznávať svoje hriechy, keď toto tu prebiehalo o 9 hodine. Potom celý deň prichádzali ľudia až do 3 hodiny po obede. Ľudia prinášali obete na nádvorie a kňazi slúžili. Ale potom o 3 hodine sa brána zavrela a služba sa končila. Končila sa rovnako. Znovu sem priniesli baránka a kňaz ho zabil za každého. Teda kdekoľvek ste boli, mohli ste sa opäť zastaviť a stíšiť. Teda dvakrát denne ste sem vnášali svoje hriechy, aj keď ste nedoniesli fyzicky baránka. Ale neskôr v priebehu roka ste určite prišli, aby ste sa zúčastnili obradu osobne. Ale o 9. a 3. bola prinášaná obeť za všetkých. Podľa toho Danielovi nepriatelia vedeli, že Daniel otvorí okná smerom k Jeruzalému, aby ho obvinili, že sa modlí k inému bohu než kráľovi. Teda o 9. a o 3. po obede prebiehala obetná služba za všetkých. A môžete si všimnúť, že Marek v 15. kapitole píše, a je to veľmi zaujímavé, Marek hovorí, že Ježiš bol ukrižovaný o 9. hodine ráno. To znamená, že presne vo chvíli, kedy kňaz zabíjal baránka tu, Ježiš bol pribitý na kríž. A potom zistujeme, že Ježiš visel na kríži 6 hodín. Visel tam až do 3. hodiny. To znamená, že o 3. hodine, kedy baránok bol zabitý tu na ukončenie dennej služby, Ježiš zomrel. Teda vidíte, že dokonca samotná brána a nádvorie sú proroctvom, ktoré hovorí vám aj mne, že s Ježišom sa niečo bude diať medzi 9. a 3. hodinou po obede. A my zistujeme, že Ježiš visel na kríži a trpel za vás a za mňa medzi 9. a 3. hodinou. Vidíme, že po celom nádvorí sú náznaky poukazujúce na Kristovo dielo. Ale chcem sa vás na niečo opýtať. Keď sa obzrieme do histórie a pozrieme sa, koľko baránkov bolo prinesených do svätyne, čo si myslíte, koľko baránkov bolo zabitých tu na severnej strane za celé tie roky? Myslím, že nikto si ani len nevie predstaviť, koľko baránkov zomrelo. Ale ani jeden z tých baránkov nebol Kristus. Ale každý z nich bol symbolom a poukazoval na čas, kedy Kristus naozaj zomrie na kríži. A keď Ježiš prišiel na túto zem a prešiel všetkými týmito bodmi a ocitol sa na severnej strane, kde zomrel na kríži, vlastne naplnil všetky veci, ktoré predpovedal skrze službu na nádvorí. On tým všetkým prešiel sám. On zomrel. Ale to nie je všetko. Apoštol Pavol píše, že keď Ježiš zomrel, odišiel do neba, aby sa tam posadil po pravici svojho Otca. Teda vy a ja vieme, že Ježiš odišiel zo zeme do neba. A keď sa presunieme do svätyne, ukážem vám, čo robí vo svätyni, aby sme vedeli, aká je Kristova služba v prvom oddelení svätyne. Ale o tom si povieme, keď prídeme tam. Ale čo to znamená pre vás a mňa dnes? Vy a ja tiež musíme pochopiť, že Boží zákon je záväzný aj dnes. Áno, my už neprinášame baránkov, pretože Kristus už zomrel, ale hľadíme vierou späť na jeho obeť na kríži a prijímame jeho smrť. Teda vy a ja dnes musíme niečo urobiť. Musíme si uvedomiť, že Boží zákon je záväzný pre náš život, pretože sa nachádza vnútri za 3. oponou. Ale ani vy, ani ja už neprinášame baránkov. Povedali sme si, že nádvorie predstavuje zem. Vieme, že pri bráne na nádvorie stál kňaz, ktorý mal preskúmať vašu obeť. Vy a ja prichádzame do cirkvi tu na zemi, tak? A uznávame Boží zákon ako záväzný. A ideme týmto smerom, ideme tou priamou a úzkou cestou, tak? Aj my prichádzame do cirkvi na zemi. A kam prichádzame najprv? Najprv prijímame Krista ako nášho baránka. Najprv sme privedení k tomuto oltáru. Cesta do svätyne je priama a úzka. To znamená, že musíme ísť touto cestou. Nemôžeme obísť tento oltár a umývadlo.
Musíte sa uistiť, že tieto dve skúsenosti sa odohrali vo vašom živote predtým, než môžete vstúpiť do svätyne. Úloha ohňa je ako úloha Ducha Svätého. Má nás usviečať z našich hriechov. Teda, keď prichádzame do cirkvi na zemi, vyznávame Ježiša ako svojho baránka a sme usviečaní zo svojich hriechov. Duch Svätý koná svoje dielo tu na obetnom oltári. Ale my postupujeme ďalej do cirkvi a chceme sa pripojiť k cirkvi. Pamätajte, že Ježiš nám dal príklad. On sa nechal pokrstiť, on šiel týmto smerom, my ideme opačným smerom. Aj my sa pripájame k Božej cirkvi na zemi, keď uveríme a pokrstíme sa. Ale nemôžeme ísť do neba, pretože do svätyne vstupuje len kňaz. Teda vy a ja nemôžeme ísť do neba, kým sa neukončí služba v nebeskej svätyni. Ale vchádza tam kňaz, ktorý symbolizoval Krista. Kristus zomrel na našej zemi a potom odišiel k Otcovi, nesúc na sebe naše hriechy. Teda vidíme, že Ježiš vchádza do svätyne na nebi a vy a ja tam musíme ísť tiež, duchovne. Ešte tam nemôžeme ísť fyzicky. Ale teraz sa tam môžeme pozrieť, aby sme videli, ako to tam funguje. Teda chcem vás teraz pozvať, aby ste šli spolu so mnou dovnútra, do prvého oddelenia svätyne a pozrieme sa, ako sa to všetko vzťahuje na vás a na mňa dnes. Pretože Ježiš dokončil svoje dielo na nádvorí. Prišiel na túto zem a potom zomrel. Áno, baránok predstavuje Ježiša, ale Ježiš zomrel len raz. Jeho dielo na zemi bolo dokonané už pred 2000 rokmi. Ale mal pred sebou prácu, ktorá sa musela vykonať vo svätyni. Teda pôjdeme teraz dovnútra, aby sme si ukázali, ako to funguje vo svätyni. Pamätajte, že svätyňa je symbolom samotného neba. Teraz pôjdeme dovnútra, teda presuňme sa do svätyne. Tak, teraz sa nachádzame vo svätyni. V podstate kňaz prichádzal sem dovnútra a niesol so sebou krv. Priniesol ju sem a urobil tu záznam hriechu. Jennifer prišla s dvomi vecami, s baránkom, teda obeťou za hriech, a so svojím hriechom. Potom preniesla hriech na zvieratko a zvieratko bolo zabité. Obeť zomiera. Teda krv toho zvieraťa predstavuje záznam jej hriechu. A tento záznam jej hriechu sa prinesie sem a je zaznamenaný na tomto kadidlovom oltári. Podľa Jeremiáša 17. kapitoly hriechy boli napísané ridlom, vyrité na rohy oltára. Teda tu máme zapísané hriechy, to je ako v nebeských knihách. Zamyslime sa, tu sú zaznamenané hriechy Jennifer, teda je tu aj jej meno, ako v knihách. Je tu za istým účelom a to je dobrá vec. Prečo sa vaše hriechy prenášali sem do tejto miestnosti? Pretože jedného dňa, kedy sa svätyňa očisťovala, teda každý deň od 9. do 3. hodiny boli všetky hriechy prenášané sem, táto služba prebiehala celý deň 7 dní v týždni. Ale na konci roka sa konal iný obrat. Bol to posledný deň roka, deň zmierenia. Veci sa robili trochu inak. Ako možno viete, Izraeliti prišli a zhromaždili sa okolo svätyne na tom prázdnom mieste okolo svätyne. V ten deň zmierenia sem prichádza najvyšší kňaz. Bežní kňazi to nemohli robiť, len veľkňaz. A veľkňaz sem vlastne prichádza dvakrát v tento deň. V iné dni v roku nemohol vstúpiť za oponu do svätyne svätých. Služba vo svätyni svätých sa mohla konať len v deň zmierenia, len vtedy tam mohol vstúpiť. Ale v deň zmierenia sem prichádza najprv za seba a za svoju rodinu. Potom vychádza von a na nádvorí na neho čakajú dvaja kozly. Títo kozly sú veľmi symbolickí. Uvažovali ste niekedy nad tým, čo predstavujú? V písme čítame, že Ježiš pri svojom príchode oddelí ovce od kozlov. Ale tu máme ilustráciu, kedy sú do svätyne privedení dvaja kozly. Prečo sem prinášajú kozlov? Ale pamätáte, čo sa stalo s Ježišom na nádvorí? Ježiš sa stal hriechom za nás. Tam v Getsemanskej záhrade vzal na seba všetky naše hriechy. Teda kozol predstavuje hriech. A tu máme dvoch kozlov. Ďalšia vec, ktorú kňaz urobí, je, že hodí losy. Pretože má určiť, ktorý bude predstavovať koho. Pretože obaja vyzerajú rovnako. Ktorý z nich predstavuje Ježiša, ktorý niesol naše hriechy, ale nikdy nebol hriešnikom, a ktorý z nich bude Azazel, ktorý nemá nič spoločné s Kristom. Teda, boli sem privedení dvaja kozly. Potom hodili losy. Vzali kozla, ktorý mal byť Azazel, a priviedli ho k dverám svätyne, kde ho priviazali.
K Azazelovi sa vrátime po ukončení obradu na deň zmierenia. Keď vieme, že nádvorie predstavuje zem, pochopíme, že aj v nebi, potom, keď bude očistená nebeská svätyňa, keď skončí deň zmierenia, hriechy budú vložené na Azazela, čo je udalosť, ktorá sa odohrá na našej zemi. Ale o tom si povieme až o chvíľu. Kozol hospodinov predstavuje Ježiša. Ježiš zomrel na našej zemi však, teda my si môžeme všimnúť, že krv tohto kozla predstavuje Ježišovu krv, ktorá je prinesená sem. Teda v deň zmierenia prichádza sem. Mimochodom, všetci Izraeliti tam na otvorenom priestranstve vedeli, že všetky ich hriechy musia byť zaznamenané tu vo svätyni, predtým, než skončí deň zmierenia. Inak by boli vyťatí z ľudu, čo znamená smrť. Teda každý skúma svoje srdce. Je tam aj Jennifer. Skúma svoje srdce. Je v ňom nejaký hriech, ktorý som nevyznala a nepreniesla do svätyne? Ak nejaký nájde, prenesie ho sem počas toho, ako prebieha obrad v deň zmierenia. Tak toto robili. A veľkňaz, najvyšší kňaz, je teraz tu. Zastaví sa pri tomto oltári na kadenie. Vezme z neho žeravé uhlíky a vloží ich do svojej kadidelnice. Potom vezme kadidelnicu s uhlíkmi a nádobu s krvou, vloží do kadidelnice nejaké kadidlo a vchádza do svätyne svätých. To, čo sa odohrávalo tam, si povieme, keď sa presunieme do svätyne svätých, teda vydržte chvíľu. Teraz si povedzme, ako sa to všetko naplnilo v službe Ježiša Krista. Pretože všade tu vnútri musíme vidieť predobraz na Krista. Apoštolovia zaznamenali, že Ježiš po odchode do neba vošiel do svätyne. Pavol napísal, že je vo svätyni po pravici Otca. Aj apoštol Ján opisuje Ježiša v nebi. V zjavení 1. kapitole, veršoch 10 až 12, Ján opisuje Ježiša vo svätyni. Všimnite si, ja stojím teraz pred stolom na chlebi predloženia. Ján bol na ostrove Patmos, ale vo videní bol duchovne prenesený do neba. A chcem vám ukázať, ako Ján videl Ježiša. Ján sedel vlastne pred týmito chlebami predloženia. Ján bol na ostrove Patmos, OK? Na tejto zemi. Ale duchovne bol prenesený do neba. Ján teda sedel pred týmto stolom a sledujte, čo Ján píše. On píše, bol som v duchu v deň pánov a počul som za sebou veľký hlas. A obrátil som sa, aby som videl hlas, ktorý hovoril so mnou. A videl som Ježiša, ako slúžil medzi siedmimi zlatými svietnikmi. Teda vidíme, že Ježiš teraz slúži medzi siedmimi zlatými svietnikmi. Ale spomínate, čo sa dialo pri dennom obetovaní a pri rannej službe v pozemskej svätyni? Veľkňaz vchádzal do svätyne a dolieval olej do týchto lámp a upravoval knôty. Teda vidíme, že veľkňaz každý deň pracoval na svietniku. A Ján opisuje Ježiša, ako slúžil medzi siedmimi zlatými svietnikmi. Dovoľte, aby som sa vás opýtal, koľkokrát Ježiš zomrel na kríži? Áno, len raz. Ale keď zomrel na kríži, prišiel sem do svätyne. A keď bol zabitý baránok, bolo dielo dokonané? Tam na nádvorí? Stačilo, aby bol baránok zabitý? Nie, krv sa musela preniesť sem dovnútra, tak? Takisto aj Ježiš mal slúžiť tu vo svätyni a my vieme, že kňaz nemohol vojsť do tejto ďalšej miestnosti, do svätyne svätých, až v deň zmierenia. To ale neznamená, že Kristus to nemôže urobiť, lebo on môže všetko a on je veľkňaz, že? A my vieme, že Kristus povedal dávno predtým, že on tam nepôjde až v deň zmierenia. Teda Ján videl Ježiša, ako slúži medzi siedmimi zlatými svietnikmi. No všimnite si, že zjavenie Jána hovorí aj o tomto predmete. Tento oltár je opísaný ako taký, z ktorého stúpa dym kadiva, ktorý stúpa do Božej prítomnosti. To predstavuje modlitby svätých. Teda vidíme, že Ježiš slúži aj pri tomto oltári, pretože čítame, že Kristova spravodlivosť sa zmiešava s našimi modlitbami, ktoré stúpajú k Otcovi. Teda, čo robil kňaz každý deň? On dával kadidlo na kadidlový oltár. Teda vidíme, že Ježiš mal slúžiť vo vnútri v tejto miestnosti, ale Ježiš tiež sedí po pravici Otcovej. Teda my musíme spolu zistiť, kde sedí Kristus. Keby som sa vás opýtal, teraz keď tu stojím pred chlebami predloženia, čo predstavuje chlieb pri večeri pánovej, čo by ste povedali? Kristovo telo, áno. Teda vidíme, že chlieb predstavuje Kristovo telo. Ale v písme tiež čítame, že človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove, ktoré vychádza z Božích úst. Teda chlieb je tiež symbolom Božieho slova.
U Jána v 1. kapitole tiež čítame, že na počiatku bolo slovo a to slovo sa stalo telom. A to slovo čo? Stánilo medzi nami. Tak? Teda v tejto kapitole zisťujeme, že Božie slovo predstavuje Krista. Teda keď sa pozrieme na tieto chleby predloženia, symbolicky môžeme povedať, že predstavujú Krista. Ale otázka znie, prečo tu máme dve kopy chlebov. Viete, tu bolo 12 chlebov, ale sú v dvoch rovnakých kopách. Viete, Ježiš povedal, kto mňa videl, videl Otca. Teda pouvažujme na chvíľu. Povedzme, že táto jedna kopa predstavuje Ježiša a druhá predstavuje Boha Otca. Teda máme tu Ježiša vedľa Otca. Pozrime sa, či to do seba zapadá. Viete, tento stôl je opísaný v 2. Mojžišovej, ako sa mal vyrobiť. A je to jediný kus zariadenia, ktorý mal mať dva vence, respektíve dve koruny. Nuž, koruna je symbolom kráľa, je tak? Nuž a Ježiš hovorí, ja som kráľ kráľov a pán pánov, tak? Teda toto nám zapadá. Tu je koruna, tu je kráľ. Ale sú tu dve koruny a dvaja králi. A ak ani to nestačí, pozrime sa na ďalší text, ktorý nachádzame v písme. Je to text zo Starého zákona, v ktorom sa opisuje Lucifer. Nájdeme ho u Izajáša aj u Ezechiela. Je tam opísaný Lucifer a jeho postavenie a to, čo Lucifer chcel. Lucifer si zaumienil, že vystúpi hore a vyvýši svoj trón nad hviezdy silného Boha. On chcel mať svoj trón nad trónom Božím, on chcel zaujať Boží trón. A tiež čítame, že sa chcel posadiť na vrchu slávnostného zhromaždenia Božieho v najďalších krajoch severa. Teda je zjavné, že Lucifer chcel získať dve miesta. Chcel Boží trón a k tomu plus vrch slávnostného zhromaždenia na severe. A ak si všimnete, ako je opísaná svätyňa, Mojžišovi bolo ukázané, kde presne, ktorý predmet mal byť umiestnený vo svätyni aj vo svätyni svätých. Vieme, že svietnik bol umiestnený na južnej strane a vieme, že stôl na chleby predloženia bol na severnej strane. A my chceme nájsť miesto, kde Ježiš sedí po otcovom boku, pretože Biblia hovorí, že odišiel do neba a posadil sa po pravici Božej. Preto si musíme položiť otázku, môže to byť tu, na tomto mieste? Zdá sa, že všetko zapadá, ale otázka znie, čo sa deje vo svätyni svätých? Keď sa pozriete na svätyňu svätých a deň zmierenia, tam sa nepíše, že Ježiš sedí. Píše sa, že veľkňaz stojí pred truhlou zmluvy a pred slávou Božou, ktorá je nad trónom milosti, kde sedí Boh. A list Židom opisuje Ježiša ako nášho veľkňaza, ktorý stojí pred truhlou zmluvy. Teda zistujeme, že v istom časovom bode Ježiš odchádza zo zeme a prichádza sem a sedí na tomto stole. Ale zároveň v istom časovom bode musel odtiaľto odísť a presunúť sa do svätyne svätých, pretože v obradnej službe na konci roka bol deň, kedy sa veľkňaz presunul do svätyne svätých. Pamätajte, celá táto služba mala za cieľ oddeliť človeka od hriechu. Teda hriešnik prišiel na nádvorie, preniesol svoj hriech na baránka, potom sa krv baránka priniesla sem a tu bol urobený záznam hriechu. Všetky záznamy sú tu, ale čakajú na chvíľu, kedy budú vymazané. Teda vy a ja túžime po tej chvíli. Jedného dňa budú hriechy vymazané a odstránené z nebeskej svätyne. Svätyňa musí byť očistená. Ak pozemská svätyňa sa očisťovala raz ročne na konci roka, chápeme, že aj Kristus raz prejde z tejto miestnosti do tejto, aby očistil svätyňu, ktorá je v nebi. Pretože pozemská svätyňa bola len učebnicou a poukazovala na to, čo bude robiť Kristus. Teda v istom časovom bode musí odísť odtiaľto a prejsť do svätyne svätých. Na to je potrebné hlbšie štúdium časovej osy biblických proroctiev. Také proroctvo nachádzame zvlášť u Daniela v 7. a 8. kapitole. Biblia predpovedá čas Kristovho krstu a jeho ukrižovania a pomocou tohto proroctva môžeme zistiť, kedy Ježiš bude pokrstený a v histórii vidíme, že sa to naplnilo presne v určenom čase. Podľa rovnakého proroctva vidíme, že aj jeho ukrižovanie sa uskutočnilo presne v určený čas. Ale proroctvo pokračuje a hovorí, že po 2300 dňoch bude svätyňa očistená. Teda kedy to bude? Kedy prejde 2300 dní? Zamyslite sa. O 2300 dní bude očistená svätyňa. Prešli sme si spolu obdobie, kedy na tejto zemi bola svätyňa, v ktorej prebiehala obradná služba. Tak to bolo celý čas až do roku 70 nášho letopočtu. V roku 70 nášho letopočtu svätyňová služba na zemi prestala existovať. Teda keď čítame, že svätyňa bude očistená na konci 2300 dní, musí ísť o svätyňu, ktorá trvá aj po roku 70 nášho letopočtu.
Ale keď sa obzrieme späť, zistujeme, že po tomto roku neexistuje žiadna pozemská svätyňa. A teda to znamená, že svätyňa, o ktorej sa v písme hovorí po tomto roku, musí byť nebeská svätyňa, pretože to je jediná, ktorá existuje. Teda pomocou histórie a Biblie vy a ja môžeme vysledovať a zistiť čas, kedy sa Ježiš Kristus presunul odtiaľto do svätyne svätých. Ale vy a ja nemôžeme zistiť čas, kedy ukončí službu vo svätyne svätých. Ale o Ježišovej službe vo svätyni svätých si povieme, keď sa presunieme tam. Ale povedzme si teraz, aj keď sme ešte stále na zemi, ako sa to všetko vzťahuje na nás dnes. Spomínate, keď sme stáli pri bráne a dívali sa priamo dovnútra, povedal som vám, že cesta do svätyne je priama a úzka, OK? A povedali sme si, že musíme byť na tejto ceste. Musíte prejsť cez obetný oltár, musíte prežiť skúsenosť umývadla, ale duchovne musíte prejsť aj sem a mať účasť na službe pri týchto predmetoch a pri tomto oltári. Až potom môžete prejsť do tejto ďalšej miestnosti. Keď sme sa vysporiadali so svojimi hriechmi na nádvorí a prešli umývadlom, teraz môžeme mať účasť pri týchto predmetoch. Biblia hovorí, tvoje slovo je sviecou mojej nohe a svetlom môjmu chodníku. Tvoje slovo je sviecou a svetlom na mojej ceste. To je cesta, po ktorej ideme. A musíme pokračovať po tejto ceste, teda musíme prežiť skúsenosť aj s týmito predmetmi. Preto keď Ján bol v duchu v deň pánov, bol pri tomto stole a videl Ježiša, ako slúži tam. Preto vidíme, že tento chlieb je symbolom toho, keď otvárame Božie slovo. Musíme prežívať túto skúsenosť v našom živote. Otvárame Božie slovo a keď ho otvárame, budeme niekým vedení. A musíme porozumieť, že aj tento oltár má miesto v našom živote, tak ako tento svietnik. Poďme najprv sem a potom sa vrátime k tomuto. Ak toto je náš študijný život, čo je potom toto? Na tomto oltári boli uhlíky s kadidlom, z ktorého stúpal dym do Božej prítomnosti. Vôňa a dym tohto kadidla, ako sme si ukázali zo zjavenia, predstavuje modlitby svätých. Teda naše modlitby idú sem do vedľajšej miestnosti, do svätyne svätých. Toto je teda náš štúdijný život, keď čítame Božie slovo. A toto miesto predstavuje miesto, kde sme, keď sa modlíme. Teda duchovne stojíte tu, aj keď ste na tejto zemi. Váš štúdijný život a váš modlitebný život privedie ešte niečo ďalšie. Keď študujete Božie slovo a keď sa modlíte, budete naplnení Svätým Duchom. Všimnite si, že na vrchu, vo vnútri týchto kalíškov, bol olej. Podľa Zachariáša, olej je symbolom Ducha Svätého. Nie silou ani mocou, ale mojím duchom, hovorí Hospodin zástupov. Teda olej, ktorý tu bol, predstavoval Ducha Svätého. Teda keď študujete a modlíte sa, budete naplnení duchom a vaše svetlo svieti. Vidíte, vy a ja potrebujeme prežiť túto skúsenosť v našom živote, ale ani tu nemôžeme skončiť, pretože v deň zmierenia všetci Izraeliti sa zhromaždili okolo svätyne, skúmali svoje srdcia a modlili sa. Ale pozrite sa, aký účel plní modlitebný oltár v deň zmierenia. Vidíme, že na tomto oltári sa zaznamenávali všetky hriechy, tým, že krv obete sa preniesla sem, ale v deň zmierenia sa to robilo inak. Veľkňaz prichádza dovnútra a berie so sebou plnú nádobu horiaceho uhlia z modlitebného oltára spred tváry Hospodinovej a plné hrsti kadiva. Teda nesie so sebou modlitby, každý vonku sa modlí a tie modlitby idú priamo do Božej prítomnosti, kým služba pokračuje vo svätyni svätých. Ale o tom si povieme, keď sa dostaneme tam. Ale teraz sa s vami chcem stručne pozrieť ešte na jedno časové proroctvo, o ktorom Biblia hovorí. Biblia opisuje 7 sviatkov. Každý z týchto sviatkov predstavuje istý časový úsek v roku, o ktorom hovoríme. Každý predstavuje udalosť, ktorá sa odohrala v priebehu jedného roku. A tento celoročný cyklus 7 sviatkov nám tiež hovorí o tom, ako Boh oddelí človeka od hriechu. Chcem povedať o niekoľkých sviatkoch. Prvý z nich sa nazýva Pesach. Sviatok Pesach sa slávil na pripomienku výdenia z Egypta. Keď Izraeliti mali odísť z Egypta, bolo im povedané, aby vzali baránka, mali ho vybrať zo svojho stáda 5 dní predtým, než ho zabili. Mali mať baránka u seba doma.
A potom, keď s nimi bol doma, mali ho zabiť medzi dvomi večermi. Ďalší deň začal týždenný sviatok zvaný Sviatok nekvasených chlebov. Tento sviatok trval celý týždeň. Prvý deň aj posledný deň bol slávený ako ceremoniálna sobota. Prvý deň po tejto ceremoniálnej sobote bol dňom obete povznášania snopku. Obeť povznášania sa robila takto. Keď sa slávil Sviatok Pesach, ľudia priniesli so sebou snopok obilia a dali ho kňazovi. Teda po Pesachu, po ceremoniálnej sobote, nasledujúci deň kňaz vošiel sem do svätyne, priniesol sem túto obeť a tu ňou mával, respektíve povznášal ju ako obeť povznášania. To bolo ešte pred žatvou. Predtým, než jedli z úrody, priniesli v ten deň prvé plody a ďakovali Bohu za žatvu, ktorá nasledovala potom. Ale pamätajte, všetko toto bolo predpoveďou toho, čo sa malo diať s Kristom. Za týmto sviatkom nasledovali letnice, 50 dní po tejto obeti povznášania snopku. Na letnice bolo opäť sväté zhromaždenie, to už bolo po žatve, kedy ďakovali Bohu za to, čo zožali. Ale pozrime sa, ako to vypovedá o Ježišovi, pretože Ježiš je Pesachový veľkonočný baránok. My vieme, že Ježiš niekoľko dní predtým, než bol zabitý, bol odsúdený na smrť. Pamätáte, čo vtedy povedali? Je lepšie, aby zomrel jeden človek za ľud, nie aby zahynul celý národ. Tým židovská veľrada vybrala svojho veľkonočného baránka, tak ako to robili pred Pesachom každý rok. Vybrali svojho baránka. A my čítame, že Ježiš v tých dňoch už otvorene nechodil medzi Židmi. To bolo tak, ako keď si Izraeliti vybrali baránka a doniesli ho k sebe domov. Potom čítame, že Ježiš zomrel medzi dvomi večermi. Ježiš zomrel pred západom slnka v piatok. Pamätáte, aké bolo pre nich dôležité, aby bol v hrobe predtým, než začala sobota? Ďalší deň bol Sviatok nekvasených chlebov. Ten deň mal byť ceremoniálnou sobotou. V tomto konkrétnom roku Ježiš zomrel v piatok a odpočíval v hrobe sobotu a podľa apoštolov to bol veľký deň. Opisujú to ako veľkú sobotu. Vtedy totiž ceremoniálna sobota a týždenná sobota pripadli na jeden deň. Boh predpovedal pred rokmi, že Ježiš bude odpočívať v hrobe v sobotný deň. Ale v nedeľu po jeho smrti sa stala ďalšia vec, na ktorú poukazovala obeť povznášania. Vtedy mal kňaz doniesť snopok obilia a mávať ním tu pred oponou a ďakovať Bohu dopredu za jeho žatvu. Pozrime sa, ako obeť povznášania predstavuje Krista. V nedeľu ráno, keď Ježiš vstal z mŕtvych, vieme, že Mária a niektorí apoštolovia prišli k hrobu a videli, že Ježiš je preč. A vlastne Mária sa otočila a uvidela Ježiša, o ktorom si myslela, že je záhradník, a keď pozrela na neho, povedala, kde si položil môjho spasiteľa? A keď to povedala, Ježiš prehovoril a ona spoznala, že to nie je záhradník, ale Ježiš. A keď sa ho chcela dotknúť, povedal jej, nedotýkaj sa ma, lebo som ešte nevstúpil hore k svojmu otcovi. Teda vidíme, že v tejto chvíli Ježiš hovorí, nemôžeš sa ma dotknúť, lebo som ešte nebol u otca. Ale neskôr, večer, keď učeníci boli v hornej miestnosti, Ježiš prichádza dovnútra, učeníci ho vidia a myslia si, že je duch. Ale Ježiš hovorí, ja nie som duch. Dotknite sa ma, chyťte sa ma, ja nie som duch. Teda niekedy medzi tým, ako sa ukázal Márii a potom apoštolom, Ježiš sa bol ukázať otcovi. Práve vo chvíli, keď tu na zemi veľkňaz mával snopkom prvého obilia, Ježiš prichádza do neba ako prvotina mŕtvych a ukáže sa otcovi ako prvotina v očakávaní veľkej žatvy, ktorá príde potom. A my vieme, že o 50 dní neskôr naozaj bola hojná žatva. Pamätáte, ako apoštolovia boli naplnení Svätým Duchom a v jeden deň sa k cirkvi pripojilo 3000 ľudí? To znamená, že Kristova smrť na kríži jedného dňa prinesie záchranu mnohým ľuďom a mnohí budú v jeho kráľovstve. Teda, každý detail, ktorý nám Boh dal v tejto obradnej službe a vo všetkých obetiach,
Všetko poukazuje na to, ako Kristus oddeľuje človeka od hriechu a čo robí pre človeka. Ale presne tak, ako v pozemskej svätyňovej službe bol každý rok deň zmierenia, takisto bude čas, kedy my budeme musieť obrátiť svoju pozornosť odtiaľ na svätyňu svätých. Teda teraz vás chcem pozvať, aby ste išli so mnou do svätyne svätých a povieme si o tom, čo sa dialo vo svätyni svätých. Teda sme vo vnútri. Kňaz má kadidelnicu, z ktorej stúpa veľa dymu a má nádobu s krvou a prichádza rovno k truhle. My máme truhlu zmluvy otočenú čelom sem a opona je za ňou, ale v skutočnosti bola otočená čelom k opone. Kňaz prešiel cez oponu a bol hneď pred truhlou a s ľutovnicou. V ruke má krv. Z kadidelnice stúpa dym. Pamätajte, sú to modlitby svätých. Ľud je zhromaždený vonku a skúma svoje srdcia. Teraz už nie je čas, aby prišli obetovať svoje obete. Hriechy sa už nezaznamenávajú na oltári vo svätyni, ale sú vnesené priamo sem a modlitby za ne stúpajú hneď ako prebieha služba dňa zmierenia. Potom kňaz vezme prstom krv a poprská ňou zľutovnicu a poprská 7-krát pred zľutovnicou. A teraz ilustrácia. Pamätáte, ako Jennifer prišla na nádvorie, priniesla so sebou svojho baránka, priniesla svoj hriech. Teraz to hovorím tak, ako by Jennifer bola jedinou osobou, ktorá zhrešila. Ako by tá služba bola len pre ňu. Ale keď používa meno Jennifer, môžete si tam dosadiť svoje meno, pretože toto sa dialo za každého. Teda v deň zmierenia Jennifer je vonku za plotom a skúma svoje srdce. To sa robilo v deň zmierenia. Teda ona je symbolom tých, ktorí budú nažive, keď sa toto bude diať v nebeskej svätyni. Nezabudnite. Ale keď bol deň zmierenia tu na zemi, ona je vonku a skúma svoje srdce. A ak si spomenie na nejaký hriech, ktorý spáchala, modlí sa o odpustenie. Ona to robí v rovnakej chvíli, keď ja sem prinášam hriechy, ktoré boli zaznamenané na oltári vo svätyni. Toto je miesto, kde bol prítomný Boh. Trón milosti. Tu medzi anielmi bolo silné svetlo a veľkňaz je symbolom Krista. Veľkňaz tu stojí a má nádobu s krvou. Krv je z Hospodinovho kozla. Toto predstavuje krv Ježiša Krista. Už vieme, že hriechy boli zaznamenané vo svätyni. A v podstate toto je deň, kedy prebieha súd, kedy sú ľudia očistení od hriechov, ktoré boli vnášané do svätyne. Povedali sme, že krv sa dávala na zľutovnicu. Preskúmajme, čo sa dialo. Príde na rad prípad Jennifer. Jennifer porušila Boží zákon a je pod odsúdením toho zákona, čo je smrť. Ona musí zomrieť. Teda zisťujeme, že zákon, ktorý je vnútri v truhle, je zákon, ktorý porušila a podľa ktorého je súdená. A tu nad truhlou je trón milosti, zľutovnica. Je to vlastne pokrývka truhly, čo je vlastne skrinka a krv sa dávala sem. Teda, keď je predložené jej meno, Ježiš v podstate poukáže na to, že tam vo svätyni bol jej hriech zaznamenaný ako vyznaný a odpustený. Tým sa vlastne prihovára za odpustenie jej hriechu. Viete, v Biblii sa píše, keď vyznávame svoje hriechy, verný je a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil nás od každej neprávosti. A toto sa deje. Tu je Boh a Ježiš dáva krv sem. Boh túto krv preskúma. Preskúma hriech, ktorý spáchala Jennifer a vidí, že táto krv je dostačujúca na pokrytie Jenniferinho hriechu, aby Jennifer mohla byť v Božom kráľovstve. Teda krv sa dá sem a Kristova spravodlivosť obopne Jennifer. Boh hľadí na Jennifer, ale nevidí Jennifer, ale vidí Krista a jeho spravodlivosť. Pamätajte, v záhrade Eden prví ľudia stratili Boží charakter a zistili, že sú nahí, však? My vieme, že si spravili odev z figových listov. To bol ich nápad, ako sa opäť zahaliť. Ježiš to vidí a hovorí, toto nebude fungovať. On im dáva kožu zvieraťa. Pamätajte, že zviera, ktoré predstavuje Krista, je baránok, teda musíme si obliecť Kristovu spravodlivosť. Teda tým, že im dal kožu baránka, Ježiš už pred dlhými rokmi predpovedal, že ľuďom dá svoje rúcho, svoj charakter. Teda keď sa Boh díva na Jennifer, už nevidí Jennifer, vidí spravodlivosť Kristovu. Pretože Jenniferinina je ako ohyzdné rúcho, tak? A teraz, keď sa díva na Jennifer, teraz sa môže opäť vrátiť do Božej prítomnosti. Takto Boh oddeľuje človeka od hriechu.
postupnými krokmi cez svätyňu. Ale to nie je všetko. Keď veľkňaz dokončí tento úkon, Jennifer je stále vonku a skúma svoje srdce. Čo sa dialo potom? Veľkňaz odloží kadidelnicu, ale vezme nádobu s krvou kozla hospodinovho a ide k oltáru na kadenie. Tam vezme krv a dá ju na rohy oltára dookola. Tak pokrýva všetky tie hriechy, za ktoré sme žiadali odpustenie. Teraz sú vymazané a svätyňa je očistená. No kým je veľkňaz tam, Jennifer ešte stále skúma svoje srdce. Ešte nenastala chvíľa radosti. Jennifer sa neteší, až kým sa hriechy neprenesú na kozla Azazela. Spomínate, ako sme hovorili o dvoch kozloch v deň zmierenia? Hospodinov kozol bol zabitý, že? A jeho krv bola prenesená sem. Ale ten druhý kozol, ktorý je vonku, predstavuje kozla Azazela, na ktorého budú prenesené hriechy zo svätyne. Sledujte, čo sa deje. Vo svätyni sa krv dávala na rohy oltára a pokrývali sa hriechy. Tieto hriechy sú teraz symbolicky zhromaždené a vzaté zo svätyne. Viete, keď ste v kuchyni a pečiete koláč, a keď sa vám vysype sáčok múky a múka je po celej zemi, asi pozametáte túto múku na lopatku, však? Ale kam ju dáte? Dáte ju späť do sáčku? Nie. Vysypete ju do odpadkového koša, áno. Aj my tu vo svätyni čistíme všetky hriechy. Kam ich všetky dáme? Musí na to byť nejaké miesto. A na to je ten kozol Azazel, ktorý čaká vonku. Je to spôsob prepravy, je to odpadkový kôž, ak chcete, na všetky hriechy, ktoré sú vnútri vo svätyni. Teda všetky hriechy sú vynesené a vložené na hlavu kozla Azazela. Ale tento kozol za tieto hriechy nezomrie, nebude zmierením za hriechy. Kozol Azazel nemá nič spoločné s odstránením vašich hriechov z vášho života. To všetko robí Ježiš. On urobil všetko pre vás aj pre mňa. On je ten, ktorý priniesol krv za naše hriechy pred Otca. On je ten, ktorý za ne zomrel a on ich aj vytrie. On za ne priniesol zmierenie. Kozol Azazel je použitý na to, aby vyniesol hriechy, ktoré boli odpustené von. Potom vybraný muž vyvedie Azazela a kráča von za tábor. A až potom, keď je kozol Azazel vyvedený z tábora do púšte, až potom Jennifer skáče od radosti. Vtedy synovia Izraelovi kričali od radosti, tešili sa, pretože vedia, že ich hriechy boli vymazané a odstránené zo svätyne a sú šťastní, lebo sú oslobodení od svojich hriechov. Mimochodom, kozol Azazel bol vyvedený vybraným mužom na neobývané pusté miesto a nemal sa už nikdy vrátiť do tábora. To je veľmi symbolické, pretože ani vaše odpustené a zanechané hriechy by vás už nikdy nemali prenasledovať. Však? Teda všetko toto bolo iba symbolom toho, čo sa udeje jedného dňa skutočne. Preto nasledujúci deň o 9. začala služba znovu a oni opäť začali s obeťami a takto to pokračovalo ďalší rok. Toto bola teda výročná slávnosť na konci každého roku. To je deň zmierenia. Ale aj v nebeskej službe raz musí nastať deň zmierenia, lebo inak by sme sa nikdy nemohli vrátiť do Božieho kráľovstva. Preto vo všetkom musíme nájsť poukazy na Krista, ktorý slúži v tejto miestnosti rovnako, ako sme ich našli na nádvorí. Totiž, keď zomrel na kríži, ešte nedokončil dielo, lebo potom nasledovala služba vo svätyni, ale ukončil etapu obetovania na nádvorí. Ale my vidíme, že prechádza do svätyne. Skrze Jánovo videnie ho vidíme medzi siedmimi svietnikmi. Vidíme ho na stole na chleby predloženia. Vidíme ho, ako mieša svoju spravodlivosť s našimi modlitbami. Je vo svätyni svätých v deň zmierenia. Preto keď kniha Židom hovorí o Ježišovi, ako stojí ako náš veľkňaz pred Otcom, platí to pre dnešok. To znamená, že vy a ja žijeme v tomto konkrétnom dni zmierenia. Tu sa nachádzame v histórii zeme. Práve teraz Ježiš slúži s kadidelnicou a mnohými prímluvami a v ruke má tiež nádobu s krvou. A je to jeho vlastná krv. A stojí presne tu, pred truhlou zmluvy, kde tróni Boh a poprská krvou z ľutovnicu 7-krát. My žijeme v tomto historickom momente. Rozmýšľali ste, čo predstavuje 7 poprskaní z ľutovnice? Viete, číslo 7 je veľmi symbolické. Je to číslo dokonalosti, tak? Je dokonalé. Ježišova krv bola dokonalou obeťou za nás, či nie? Vedeli ste, že v tom 7-násobnom poprskaní z ľutovnice je skryté časové proroctvo?
Keď sa pozriete na Ježiša a to, ako bol zabitý na kríži, všimnete si, že keď ho zajali a vypočúvali, bili ho po chrbte. On krvácal za nás. To predstavuje prvé poprskanie z ľutovnice. Potom vidíme, že Ježišovi dali na hlavu trňovú korunu. Vtedy znovu krvácal za vás a za mňa. To je druhé poprskanie z ľutovnice. Potom vzali klince a prebodli obe jeho ruky. To je tretia a štvrtá rana, kedy za nás krvácal. Teda tretie a štvrté poprskanie z ľutovnice. Ale my čítame, že z ľutovnica sa kropila 7-krát, teda ešte musíme nájsť 3 rany. A my čítame, že potom vzali klinec, ktorým prebili obe jeho nohy. To sú ďalšie 2 poprskania z ľutovnice. Ale kde nachádzame posledné Ježišove zranenie? Kde je 7. rana? Áno, oni vzali meč a prebodli jeho bok. A tak máme 7 rán, kedy Kristus krvácal za vás a za mňa. Áno, Boh prikázal kňazom, aby poprskali z ľutovnicu krvou 7-krát. Vidíte, ako Boh dal, aby svätyňa vysvetľovala písmo. Všetko, čo čítame v písme, nám ukazuje, ako Ježiš a Boh urobí ten úžasný zázrak, že vezme hriech a oddelí ho od nás, aby ho zničil. To je to, čo sa má odohrať na nádvorí na deň zmierenia. Boh zničí hriechy a napokon nás privedie späť do svojej prítomnosti. To je to, na čo čakáme na konci dňa zmierenia. Ale všimnite si, že ľudia, ktorí stáli vonku a skúmali svoje srdcia, kým sa toto dialo, aj oni niekoho symbolizujú. Tak ako baránok je symbolom. Baránok symbolizoval Krista. Tí ľudia, ktorí stáli vonku na deň zmierenia, sú symbolom tých, ktorí budú nažive, keď toto sa bude diať v skutočnosti. To znamená, že vy a ja teraz musíme skúmať sami seba. Pretože čo sa dialo vonku za oponou? Čo Izraeliti robili? Čo to symbolizovalo? Pretože ak my žijeme v dni zmierenia, ak teraz prebieha toto, potom by sme mali robiť to, čo oni, skúmať seba. Ale keď sa pozrieme na svätyňovú službu, za tým nasledovalo niečo ďalšie. Po poprskaní z ľutovnice krvou nasledoval ďalší krok. Teda povedali sme si, že historicky sa nachádzame v dni zmierenia, ale to pokračuje ďalej. Ešte si musíme povedať o Azazelovi. Sledujte, čo sa deje potom. Ale toto je ešte budúcnosť, je to stále pred nami. Ako som už povedal, v zjavení Jána 18:22 kapitol pojednáva o nebeskej svätyni. A jedna kapitola hovorí o tom, ako je kadidelnica hodená na zem. A my sme si už povedali, že kňaz odložil kadidelnicu na zem, keď ukončil úkon tu vo svätyni svätých. Krv už bola poprskaná na zľutovnicu. Potom veľkňaz ide naspäť do svätyne, aby dal krv na oltár na kadenie. Ale Izraelci stále skúmajú svoje srdcia. To znamená, že aj my stále skúmame svoje srdcia. Ešte to nie je čas radosti. Ešte hriechy neboli vložené na Azazela. Sledujte, čo sa deje v zjavení ďalej. Veľkňaz prejde do svätyne a vo svätyni sa stretáva so 7 anielmi. Je tam 7 anielov a každý z nich od neho niečo dostáva, podľa zjavenia. Tí 7 anieli dostávajú 7 čiaž spomedzi 7 zlatých svietnikov. Je 7 svietnikov, 7 čiaž, kalíškov a 7 anielov. Každý z týchto anielov berie svoju čašu zo 7 zlatých svietnikov a letí z chrámu v nebi, letí k zemi a vylieva svoju čašu na zem vo forme rany. Áno, to znamená, že keď rany padajú, ešte hriechy neboli vložené na Azazela, teda stále skúmame svoje srdcia. Ale povedzme si teraz o Azazelovi. Teraz už vieme, že kozol Azazel nepredstavuje Krista. Kozol Azazel predstavuje diabla. Teda tento kozol Azazel je predobrazom na samotného Satana. V zjavení sa píše o dobe, kedy Satan bude poviazaný a vrhnutý do priepasti. Ak spomínate, má byť poviazaný na 1000 rokov. Až po tomto úkone sa Boží ľud raduje a bude žiť s Kristom 1000 rokov. To je vlastne naplnenie predobrazu, kedy bol Azazel vyvedený na neobývané miesto. A keď tento deň skutočne nastane, vy a ja budeme stáť pred Bohom, ako keby sme nikdy nezhrešili. Pretože tí, ktorí svoje hriechy vyznali a zanechali, majú na sebe Kristovo rúcho spravodlivosti, pretože v zjavení sa píše, spravodlivý nech je spravodlivý naďalej.
Ale Biblia píše, že bez Krista nie je nikto spravodlivý. Všetci by sme boli špinaví ako to ohyzdné rúcho, teda to musí byť niečo, čo nám Kristus dal. Teda, keď máme jeho rúcho spravodlivosti, môžeme vstúpiť do jeho kráľovstva. Ak si spomínate, v písme je napísané, že ako je ďaleko východ od západu, tak ďaleko vzdialil od nás naše prestúpenia. Ako dlho musíte ísť na východ, aby ste prišli na západ? Môžete ísť pekne dlho a nikdy neprídete na opačnú stranu. Tak ďaleko budú od nás vzdialené naše hriechy. Ale vy a ja musíme niečo pochopiť. Musíme pochopiť, že Duch Svätý nás svojim pôsobením musí zmeniť. Keď sa pozriete do truhly, sú tam tri veci. Desatoro, vedro s manou a Áronova palica. Po prvé, tieto veci sú tu v truhle zmluvy. Po druhé, ak si spomínate, v úvode sme si povedali, že my sami sme chrámom. A po tretie, chceme, aby tieto veci boli v našom srdci, však? Teda dúfam, že teraz si uvedomujeme, že vo svätyni táto miestnosť symbolizuje túto časť nášho tela, naše srdce, respektíve našu myseľ, OK? Tam chce Boh prebývať. Chce tam prebývať Otec, Ježiš a rovnako aj Duch Svätý. Môžete si všimnúť, že všetky tieto tri veci, všetky niečo symbolizujú. V písme čítame, ako Boh hovorí, že napíše svoj zákon na naše srdcia. Je to zaznamenané v liste Židom 8 a potom aj v 10. kapitole. Boh hovorí, že dá svoje zákony na naše srdcia a na naše mysle. Ale uvedomme si, Boh nenapísal Bibliu. Alebo áno? Napísali ju ľudia. Tak? Napísali ju ľudia, inšpirovaní Bohom. Ale teraz hovoríme o tomto zákone, o ktorom Boh hovorí, že ho chce napísať na naše srdcia, respektíve mysle. Pozrime sa teda na tento zákon. Spomínate? Mojžiš dal tento zákon do truhly. Tento zákon oznámil a zapísal sám Boh na kamenné dosky. Mojžiš ich rozbil. Ale Mojžišovi potom Boh neprikázal, aby vytesal slová na kamenné dosky. Mohol to urobiť, lebo Mojžiš bol inšpirovaný Bohom, však mohol ľahko zapísať Boží zákon. Ale Boh hovorí, nie. Mojžiš, ty mi prinesieš dve kamenné dosky nahoru a ja na nich napíšem svoj zákon. Ale viete, čo Boh skutočne chce? Chce ho napísať na naše srdcia, chce na nich napísať svoj zákon. Nuž, tento zákon je v truhle zmluvy a Boh ho napíše na naše srdcia. Chce, aby bol vo vašom srdci, je v truhle. Máme tam aj Áronovu palicu, ktorá zakvitla. To je príbeh o tom, ako si Boh vybral Árona, aby bol duchovným vodcom. Spomínate, ako sa Áron a ostatné pokolenia hádali na tom, kto bude ich duchovným vodcom? Áron bol Mojžišov brat. Hovorili, Mojžiš, ty si vybral Árona len preto, lebo je to tvoj brat. Prečo to nemôže byť niekto z Dánovho, Gádovho alebo iného pokolenia? Prečo nemôže byť veľkňazom niekto z nás a pracovať vo svätyni a svätyni svätých? Boh povedal Mojžišovi, pozbieraj od všetkých kniežat pokolení Izraelových palice a dones ich sem. A tak napísali na ne svoje mená a položili ich tu pred Hospodinom. A potom, nasledujúce ráno, Áronova palica vypúčala, zakvitla a mala plody. Na palici boli naraz puky, kvety a zrelé mandle, čo je nemožné, aby sa objavilo naraz, ale na tejto palici sú. Boh doslova ukázal, že si vyvolil Árona. Teda Áronova palica bola uložená do truhly. Duch Svätý chce byť v našom srdci. Áron bol duchovný vodca. Keď Ježiš odchádzal do neba, povedal, ja vám pošlem Tešiteľa, Ducha Svätého. Jeho úlohou bude uvádzať vás do každej pravdy. Palica je v truhle a Duch Svätý chce byť vo vašom srdci. Ale všimnite si, že je tu aj vedro s manou. Aj to sa nachádza v truhle zmluvy. Rozmýšľali ste, prečo je tu aj vedro s manou? O Ježišovi je napísané, že je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba. Pamätáte si, ako som povedal podľa listu Korinťanom, že aj Ježiš chce prebývať vo vašom srdci? Nie je to zaujímavé, že všetky tri veci sú tu vo vnútri? Nie je to len jedna, dve veci, nie 5, 6, ale 3. Všetci traja, Otec, Syn aj Duch Svätý chcú byť v našom srdci. Ale viete čo? Je tu niekto, kto chce zaujať Božie miesto. Už som sa o tom zmienil predtým. 14. kapitola Izajáša a 28. kapitola Ezechiela. Chcem vám o tom povedať ešte niečo. Všimnite si, že Lucifer bol dokonalý odo dňa, v ktorý bol stvorený. Jeho úlohou bolo, že mal byť zastierajúcim cherubom. Viete o tom, že títo dvaja anieli predstavujú zastierajúcich cherubov? A teraz otázka. Ak títo dvaja anieli sú zastierajúci cheruby, tak ako Lucifer, vieme, že Lucifer sa nachádzal priamo v prítomnosti Božej.
Lucifer mal najvyššie postavenie, aké si len dokážeme predstaviť, okrem pozície Boha. A to je to, po čom túžil. Chcel zaujať Božie miesto. A potom zjavenie Jána, 12. kapitola, popisuje vojnu v nebi. Michael a jeho anieli bojovali proti Luciferovi a jeho anielom. Lucifer bol vyhodený z neba a zvrhnutý na túto zem a rozhneval sa. Je rozhnevaný, pretože bol zvrhnutý na túto zem a má veľký hnev, lebo vie, že má krátky čas. Toto sa stalo pred 6000 rokmi. Teda ak Lucifer je rozhnevaný, lebo bol vyhodený z neba a má len krátky čas, ako dlho musel Lucifer zastávať postavenie zastierajúceho cheruba, ak 6000 rokov je krátky čas? Koľko anielov zviedol? Tretinu všetkých anielov. Koľký z tých anielov boli v Božej prítomnosti a Boh ich prosil, aby nepočúvali Lucifera? Lucifer bol veľmi šikovný a rafinovaný a Lucifer je na tejto zemi 6000 rokov a hľadá, koho by zožral. On chce byť Bohom vášho života. On chce zaujať miesto v svätyni vášho srdca, ktoré je práve tu. Ale teraz vás chcem pozvať, aby ste šli so mnou na ďalšie stanovište a tam si povieme niečo o oblečení veľkňaza. A tiež vám ukážem, ako oblečenie veľkňaza a vedro s mannou je pre nás dnes veľmi dôležité a ako to súvisí s diablom Luciferom. Presuňme sa teraz na posledné stanovište. Keď sme teraz tu, chcem vám povedať niečo o veľkňazovi a o tom, ako Boh chce prebývať v našom srdci. Hovorili sme o troch veciach, ktoré boli v truhle. Lucifer chce obsadiť to miesto. Aký je najlepší spôsob, ako zabrániť, aby ho Lucifer nezískal? Súvisí to s manou, preto vám chcem povedať pár slov o mane. Pozrite sa na manu. Bola uložená vnútri v truhle zmluvy a predstavuje Ježiša, ktorý chce byť v našom srdci. Mana bola na zemi ráno, keď Izraelci vyšli zo stanov. Teda, ako si ju nazbierali? Jediný spôsob, ako sa k nej mohli dostať, je vziať nádobu a skloniť sa k nej tam, kde bola. Teda oni pokľakli na kolená, zbierali manu na daný deň a dávali ju do prázdnej čistej nádoby, tak? Potom vzali manu a vrátili sa naspäť do svojho stanu. Teraz mali jedlo, ktoré potrebovali pre výživu svojho tela na daný deň. Chcem zdôrazniť, že táto mana bol pokrm, ktorý potrebovali na daný deň a tá mana symbolizuje Ježiša. Teda, čo by sme mali robiť ráno my? Potrebujeme vyprázdniť naše telo od sebeckého ja, pokľaknúť na naše kolená a pozbierať manu, ktorú potrebujeme na daný deň. A toto je ilustrácia procesu, kedy Boh píše svoj zákon na naše srdcia a mysle. Viete, keď prišiel bohatý mládenec za Ježišom, povedal, čo mám činiť, aby som mal večný život. Potom spolu hovorili o Božom zákone a Ježiš sa s bohatým mládencom v podstate zhodol na Božom zákone. A mládenec povedal, to všetko som zachoval od svojej mladosti. Ale jeden problém bol, že to nebolo napísané na jeho srdci. Zamyslite sa nad tým. Bohatý mládenec dostal od Ježiša pozvanie, predaj všetko, čo máš a poď, nasleduj ma. Bol pozvaný, aby sa stal Ježišovým učeníkom. Ale vidíme, že to nedokázal urobiť, lebo mal mnoho majetku, čítame v písme. Ale keď nad tým uvažujeme, problém nebol v samotný majetok, ale to, že neposlúchol Boha. Ide o to, že Boží zákon musí byť napísaný v našom srdci a našej mysli. Už vieme, že zákon, ktorý dal Boh, bol napísaný jeho vlastným prstom a bol tu v truhle. A Boh chce zapísať svoj zákon aj na naše srdce a našu myseľ. To znamená, že keď budeme tráviť čas s ním, vtedy môže Boh napísať svoj zákon na naše srdce a mysle. Ak nikdy nebudeme tráviť čas s Božím slovom, Boh nás nebude nútiť, aby sme mali jeho zákon v srdci a mysli. On nebude na nikoho tlačiť s krikom a násilím. Boží zákon tam bude napísaný, pretože sa stane tým, čím sme. Takže keď diabol príde za vami, aby vás pokúšal, poviete, v žiadnom prípade. Toto nikdy neurobím, pretože to je proti tomu, kým som. Všimnite si, že okrem troch vecí, ktoré sú v truhle, tu vedľa truhly sa nachádza Tóra. V 5. Mojžišovej 31. kapitole Mojžiš opisuje, ako má byť táto kniha zákona umiestnená vedľa truhly. A je tam napísané, že má byť zasvedka proti nim. Možno si kladiete otázku, pretože ak sa pozrieme do Nového zákona v liste Kološanom 2.14 je zmienka o Ježišovi, ako bol pribitý na kríž spolu so zákonom, ktorý bol proti nám.
Väčšina ľudí si myslí, že Pavol má na mysli tento zákon. Ale ak sa nad tým zamyslíte, zákon, ktorý bol na svedectvo proti ním, bola Tóra, ktorá bola vedľa truhly. V čom bola Tóra proti nám? Všimnite si, že ďalší verš, Kološanom 2.15, hovorí, že keď Ježiš zomrel, odzbrojil kniežatstvá a vrchnosti a vystavil ich verejne na obdiv. To znamená, že keď Ježiš zomrel na kríži, zvíťazil nad Satanom. A keď sa to stalo, ďalší verš hovorí, teda nech vás nikto nesúdi pre pokrm, alebo nápoj, alebo pre nejaký sviatok, nov mesiac a tak ďalej. Boh tu nehovorí, že zákon už nie je potrebný. On chce povedať, že už nemusíte prichádzať do svätyne so všetkými týmito symbolmi a obradmi, pretože všetky poukazovali na Ježišovu smrť a Ježiš už zomrel. Teda my už neprinášame obete tak, ako to robili Izraeliti predtým. A Tóra, umiestnená mimo truhly, to je ten zákon nariadení, ktorý bol proti ním. A tento zákon je opísaný v 5 knihách Mojžišových. Je to ceremoniálny zákon o obradoch a sviatkoch a podobných veciach. Keď sa pozrieme na oblečenie veľkňaza, môžeme si všimnúť, že hore na hlave má čapicu. Na tejto čapici bol zlatý plech a na ňom vyritý nápis Svetosť Hospodinovi. Kde sa nachádza? Na čelnom laloku. Tu prebieha naše uvažovanie a rozhodovanie. Tu Boh chce napísať svoj zákon na naše srdce a našu myseľ. Nápis je na čele a predstavuje, kto to je. Preto ak čítame, že tento nápis je na čele, znamená to, že vy a ja máme mať Boží zákon v našej mysli. Teda otázka znie, môžem doslova prejsť po tejto miestnosti, vziať lupu a nájsť na vašom čele, nebudeš, nevezmeš a nepožiadaš? Samozrejme, že nie. To je Boží charakter vo vás. To je to, kým ste. Vy a ja musíme dovoliť Kristovi, aby napísal zákon na naše srdce a myseľ. Pozrime sa ďalej na veľkňaza. Základné oblečenie veľkňaza bolo rovnaké, ako mali bežní kňazi. Prvú vec, ktorú si obliekal, boli ľanové nohavice. Ľanové nohavice boli biele. Biela predstavuje čistotu. Toto predstavuje čistotu Krista. A táto oblečená čistota predstavuje, že vášne, mužské vášne, by mali byť čisté. Okrem bielých ľanových nohavíc, ktoré pokrývali jeho nahotu, mal tiež biele rúcho z kmentu a bielu čapicu. Kňaz bol celý obklopený bielým, čo predstavuje spravodlivosť Kristovu. My musíme byť oblečení do Kristovej spravodlivosti. Veľkňaz bol oblečený celý do bieleho. To znamená, že všetko na ňom malo byť čisté vrátane jeho myšlienok a činov. Ale bežní kňazi nemali na sebe ostatné časti odevu, ktoré tu vidíme, iba opasok, ktorý Biblia nazýva pás. Veľkňaz mal na sebe ešte modré rúcho, na ktorom boli zlaté zvončeky a granátové jablká. Nie je napísané, koľko zvončekov a granátových jablk tam bolo, ale vieme, že boli na spodnom okraji jeho rúcha. A Izraelitom bolo povedané, aby si dali modré lemovanie na okraje rúcha. Dali si modré lemovanie na rukávy a na spodný okraj rúcha. A to mali urobiť na to, aby im to pripomínalo Boží zákon. Teda, keď ste šli a uvideli niečo, čo nebolo vaše, a keď ste sa natiahli, aby ste si to vzali, čo vám pripomenul zákon? Nepokradneš. Teda toto im pripomínalo, čo hovoril zákon. To modré lemovanie bolo dole na okraji rúcha a oni boli stále v tom kruhu, ak sa odev nepotrhal. Keď tak chodili, stále zostávali obklopení Božím zákonom. Nikdy nemali vykročiť von z Božieho zákona. Teda modrá je symbolom Božieho zákona. Ale tu máme červenú. Aj červená niečo symbolizuje. Červená predstavuje krv Kristovu. Červená je symbolom Kristovej krvi. Okrem toho tu máme aj fialovú. Spomínate, keď Ježiša zajali a posmievali sa mu, že je kráľ, obliekli ho do fialového, purpurového rúcha. Však fialová predstavuje kráľovstvo. A fialovú nachádzame po celej svätyni, na bráne, na dverách, na opone, aj na strope. A máme tu znovu bielu. Teda povedali sme si o farbách, ktoré vidíme vo svätyni, okrem zlatej. Zlatú farbu vidíme všade na tomto efode. Zlatú vidíme vo svätyni a svätyni svätých. Biblia nám nevysvetľuje zlatú farbu tak ako niektoré iné farby, ale my vieme, že zlato je niečo, o čo sa máme usilovať. V zjavení čítame, že si máme kúpiť od Ježiša zlato prečistené v ohni. My chceme to zlato, ktoré vidíme v celom písme, ktoré predstavuje Boží charakter. My chceme Boží charakter.
Teda povedali sme si o všetkých farbách, ktoré sú na efode. Na efode je náprsník. Na náprsníku je 12 kameňov, na ktorých sú napísané mená pokolení Izraelových. Na každom kameni bolo vyrité meno jedného z 12 pokolení. Každý jeden z týchto kameňov je veľmi symbolický, pretože sa nachádzajú na srdci veľkňaza. Popri nich je Urím a Tumím, svetlo a dokonalosť. Aj na náplecníkoch efoda boli onyxové kamene, na ktorých boli vyrité mená. 6 pokolení tu a 6 pokolení tu, teda mená synov Izraelových boli aj na pleciach. Boli na srdci aj na pleciach. Ježiš je teda náš veľkňaz, ktorý nás nosí na svojom srdci aj na pleciach pred Otcom. Mimochodom, asi ste si všimli, že som povedal, že Ježiš nosí vás a mňa pred Otcom, pretože tu sú tieto mená. Dôvod, prečo som to povedal, je, že keď Ján opisuje Nový Jeruzalém, opisuje ho ako dokonalý štvorec. Na každej strane Nového Jeruzaléma sú tri brány a na každej bráne je napísané meno jedného z 12 pokolení. A ak chcete vojsť do Nového Jeruzalema, musíte vojsť cez jednu z týchto brán. Preto jedno z týchto mien je symbolom aj pre vaše meno. Áno, aj vy ste na Kristovom srdci. Dúfam teda, že po tejto dnešnej prehliadke svätyne si uvedomujeme, že svätyňa je veľmi symbolická. Vidíme, ako Boh chce oddeliť človeka od hriechu. A ja dúfam, že to, čo som vám dnes ukázal, si vezmete a budete to študovať ďalej sami. A keď to budete študovať, zistíte, že v celom písme je text a text za textom, ktorý hovorí rečou svätyne. Vezmite tú reč svätyne a pozrite sa na svätyňu do histórie. Pozrite sa, čo sa dialo a hľadajte, kam to zapadá. A budete môcť lepšie rozumieť a vysvetliť, čo svätyňa znamená pre vás dnes. Aby ste šli cestou, ktorou Boh chce, aby ste šli, keď žijeme v dni zmierenia. Thank you.